predstav si, Dušan prišiel. Áno? A kde je? Tu. Skočil si pre večerník. To si rada. Obrovský. Mufty sa raz konečne uvoľní a bác, zjaví sa Duško. Ty, potrebujem sa od neho odpichnúť. Mohla by si mi ho chvíľu brnknúť? Že čo? Vymyslí si dačo. Čau. Prosím, jeden čerstvo vytlačený večerník. Ďakujem. Na túto chvíľu som čakal celý rok. Prosím. Ský ústav? Áno, kto volá, prosím? Aerolínie. Celé popoludne sa nemôžem k vám dovolať. Inžinier Ursín je tam? Nie, už odišiel. Ja som sekretárka. Môžem niečo vybaviť? No, nech súrne volá aerolínie. Zahraničné. Potrebujeme upresniť trasu jeho cesty. Nevieme, dokedy sa chce zdržať v Bruseli. No, áno, rozumiem. Pokúsim sa s ním spojiť. No, robte si, ako myslíte. Ale ak nezavolá ešte dnes, nemôžeme mu zaručiť let. Dostane open a nech si robí, čo chce. Chápete, Dušinka? O 22.30 zatvárame Európu. Dobre, ďakujem. Toto je malé. Pána, toto je malé racho hrom. A všetko len kvôli tebe. Kvôli mne? Žofy, vôbec nechápem. Nechápem, to si celý ty. Duško zlatý, ak Mufty na to sympózium príde neskoro, môžem si rovno písať žiadosť o výpoveď. Už chápeš? Nie celkom, neviem, čo ja mám s tým spoločné. Ty? Ale ty nič. Ale ja! Kvôli tebe som riskla holiča a mala som tu trčať. Šéf mi nechal číslo kvôli tej letenke. No keď ide iba o to, zavoláme šéfovi a vec je vybavená. Idealista, to dnes nájsť. Mám maturitné stretnutie. Ak si ty vôbec vieš predstaviť, čo je to maturitné stretnutie. Moment. Prosím. Haló, mami, to som ja. Áno. Som u Žovky v práci. Má tu nejaké problémy, tak sa trošku dlhšie zdržím. Nerátaj so mnou na večeru. No, ako myslíš? Chcela som ti spraviť palacinky so šípkovým lekvárom. S lekvárom? No, orechy som už pomlela. Inokedy, mami. Ahoj. Ahoj, Duško. Tak. Bež si, mamičkin maznáčik, papkať palacinky a daj mi dnes pokoj, prosím ťa. Žovka... Pozri, mne tu nič nepomôžeš. Iba čo mama bude na mňa ešte viac alergická. Náhodou, celkom si na teba zvykla. Hm? Aj minule sa ma pýtala do telefónu, že na kedy chystáme zásnuby. Prečo nevolá šéfovi? Prečo? Tak za A, lebo nie je doma. A za B, keby aj bol, určite by ho predo mnou zatajila. Neveríš? Prosím. Ursiniová. Prosím vás, je súdruh inžinier doma? Tu je Sansetti, volám ohľadne leteniek do zahraničia. Nie je doma. A neviete, kedy sa vráti, alebo kde by som ho mohol nájsť? Mám pre neho súrny odkaz z aerolínii. Ľutujem. Kde sa zdržuje, neviem. Odišiel na stretnutie s bývalými spolužiakmi. Namiesto pozvánky mu poslali takú starú mapu, ano. A on si pochvaloval, že je to správne utajené podujatie. A kedy sa vráti, neviem. To záleží od toho, aká sukňa mu práve príde do cesty. Áno, ďakujem pekne, dovidenia. No uznaj, takto sa vyjadrovať o vlastnom mužovi. Ty nie je to zvláštny úkaz? Čím sa manžel stáva úspešnejším, tým jeho žena protivnejšia. Ty, kde som ju len videla, taká stará mapa? Pozri. Aha. A vraj pozvánka. Dovolíš? Dokedy si mala volať šéfovi? Na Zepte mal poradu do 3:30. Aha. A zraz je o 16:30. Z toho vyplýva, že to stretnutie sa nemôže uskutočniť v Bruseli. Musíme ísť na vec prísne logicky.
Bratislavská informačná služba. Prosím vás o takúto informáciu. Boli by ste taká láskavá povedali mi miesta, kde sa najčastejšie stretávajú maturanti po 25 rokoch? Podľa našich štatistických zistení za posledných 5 rokov 45% všetkých takýchto podujatí sa uskutoční na lokalitách Limbach, Pezinská baba, Bratislavská koliba, Zrkadlový haj v Petržalke. 30% takýchto podujatí sa uskutoční v lokalite Modrá, Harmónia, Zochová chata. Hej. 15% sú zastúpené Piešťany, Smolenice a Kamenný mlyn. Ale naša služba zaznamenala aj výstredné ročníky, ktoré sa schádzali napríklad v čarde Kormorán, alebo pod holým nebom na Pajštúne. Pajštún. Ďakujem pekne. Tak. Taxi. Potreboval by som taxík tak asi na 2 hodiny. Nemáme. Ale ide o naliehavú situáciu, nejde o mňa. Očujte, a čo ste vy za človeka? Dneska je pátek a sú svadby, ne? No hej, ale ide o vedúceho pracovníka, ktorý sa zúčastňuje kongresu v zahraničí a ten kongres súvisí s otázkami životného prostredia, ktoré sa nás všetkých dotýkajú. To je Ida. Haló, položila. Dovolíš? Prosím. Tak si. Kolegyňa, to ste vy, srdiečko? Jako keru myslíte? No tu, takú nakračie ostrihanú pani od vás. Chcela som len... Ne, prosím vás, povedzte jej, že vo štvrtok ráno dostaneme tovar, áno? Čo? No nech určite príde. A... Prosím vás, nemáte tam takého fešáka, čo by ma odviezol do Modry? Tak za 2 hodinky je naspäť. No... Že ste to vy a kam by ste chceli ho pristaviť? Nech čaká pred hotelom Kiev. Tak idete tam, už ho posílám. Ďakujem. Ženská, ty klameš. Jeden vlastný muž ja neverí. Bez toho sa nezaobíde žiadna poriadna sekretárka. A vôbec, vyučil si sa za jemného mechanika, mohol by si vedieť, čo je to jemná práca. No. Tak ja idem. Čo? Ty by si mohol zostať pri telefóne doma alebo tu. Môžeš mi vysvetliť, kam sa vlastne ženieš? No predsa za šéfom, kvôli tej letenke do Harmónie. Do Harmónie? Samo je to úplne jasné. Br ako br. Brisel znamená Bratislava. A táto obec pri Modre je predsa Harmónia. Vidíš? Toto tu vyzerá na to raz ceste. Celkom živo si to predstavujem. Taká drevená chatka, už nie celkom nová. Idem s tebou. Pre mňa, za mňa? No, verím, ale neupodozrievaš. Ja v živote by ma nenapadlo, ale vieš, teraz keby si nechcela, aby som išiel, začalo by ma zhrízať svedomie. Prosím ťa, mal si ty k tomu niekedy dôvod? Vieš čo, Žovka, poviem ti pravdu. Na vojne sme sa učili topografiu. No, chápeš? Čítanie z mapy, orientácia v teréne a tak. No dobre, a čo? Vieš, podľa mňa táto obec nie je Harmónia, ale Budmerice. Tie ležia vzhľadom k Bratislave takto. Východo, južne. A nie len to, je tu aj to raz cestie. Miláček môj zlatý. Pravda, že sú to Budmerice. Vieš čo, rozdelíme si úlohy. Ty budeš patrať v Budmericiach a ja v Harmónii. Dobre? Dobre. Tak, toto je podľa teba tá chata? Jedine. Prečo ty si vystúpil z taxíka? Sľúbil si mi pomôcť v Budmerici, tu si úplne zbytočný. Prepáč, nevysvetľuj si to vzlom. Ale keď sa taxík pohol, zdalo sa mi, že počujem spev. Tam sú, napadlo ma, mala pravdu, ako vždy, a prikázal sa zastaviť. To je zvláštne, ticho ako v hrobe. Ja sa idem pozrieť. Sú otvorené. Dobrý deň. Je niekto doma? Mala si pravdu. Ako vždy.
Ty. Mám taký zlý pocit. Tuto sa niečo dialo. Čo? Starčekovia si trošku zašantili, čo na tom. Zvláštne je len to, ako dobre si sem trafila. Nemôžem za to, že keď ja poviem A a ty B, že to A bolo, ako sa ukáže, vždy správnejšie. Napríklad, typnime si, čo je v tej barovej skrinke. Tak začni, aby som ťa neovplyvnila. Fľaša slivovice, domáce. No vidíš, a podľa mňa je tam bomboniera. Čokoládové cukríky značky Mon Cheri. Nie je? Teda to je čudné. Tak vidíš, tento raz si mal ty lepší odhad. Ja by som sa i hneď hlásil na psychiatrické liečenie, keby som tam našiel bombonier. Ale vieš, čo je zaujímavé? Celý život žiješ v Bratislave, ktorej ovzdušie... Škoda hovoriť, a ty si prídeš a z ničoho nič na takú diaľku zacítiš čokoládové bombóniky značky Mon Cheri. Višňové. Čo? Hej, sused, ste doma. Koho prosím hľadáte? Akože inžiniera Husínyho. Toto je jeho chata? Slečna, predsa... Čo predsa, dopovedzte. No, predsa musíte vedieť, v čej chate ste, keď ste tu. Áno. My totiž súrne hľadáme inžiniera Ursínyho a stopa nás zaviedla sem. Prepáčte, ja som Dušan Sansetti, to je moja snúbenica Žovka. Mamakovický. Struháriková, prosím vás, nevedeli by ste nám poradiť, kde by sme našli vášho suseda? Ej. Vy ste to tu už tak našli? Áno, pred pár minútami, ale myslíme si, že tu už niekto pred nami bol. Tak ten neznámy bol asi tak 170 cm vysoký. Niektoré predmety. Medzi nimi hodiny. Prosím vás, súdite tak na základe intuície, alebo ste varý detektív? Ale kdež, ja som obyčajný profesor. Mojím odborom je umenoveda. Čo chvíľa vám všetko vysvetlím. Zanedlho sa vrátim. Býva tu nedaleko okrska. Zahlasím mu krádež. Dovidenia. Dovidenia. Je 7:15. Toto tu nemá budúcnosť. Mali by sme niečo podnikať. Podľa mňa. Tu sa poschádzali a odtiaľ to niekam spoločne odišli. Ale kam? Niekto prichádza. Ešte, poď sem. Tu máš kutáč. Stan si za dvere a keď zakašlem, tak zaútoč. Dobrý deň. Som hudák. Súkromný psycholog, v skutočnosti geometer, ale keby som sa ešte raz narodil, bol by som mňa vulkanolog, alebo kurič, to len tak na dokreslenie. Dušan Sansetti, ja som tu... Viete, nič mi nevravte, vy sa nepatríte. Vyhasínajúce svetlo kozuba, to nie je z vášho sveta. To, čo sa ponúka ako láska, to vás sem pritiahlo. Ako oheň intimný a univerzálny. Ten, ktorý my sami zmotnujeme a ktorý pretrváva v nás, ako podal by som, pomsta alebo nenávist. Je tak? V podstate áno. Spoliehate na intuíciu, na jej zvýšené pôsobenie. Nie, priateľ. Intuícia, vôbec metafyziku, to som zavrhol akože jak 6. B. Viete, a pretože som v podstate realista, budem konkrétny. Tak napríklad, včera večer, presne o tomto čase, som videl v televízii, vysielali reláciu Na dobrú noc. No a ja, idúc okolo, som zacítil chuť
karamelizovaného cukru. Okamžite mi bolo jasné, že tu niekto pripravuje hriatlo. No a kto pije takýto nápoj? Je môjim bratom z ohňa cez oheň. Prosím vás, a neviete náhodou, kde ten brat je teraz? No veľmi rád by som sa s ním zbratal. Nech sa páči, priateľ, upíte si. Ďakujem. Len si smelo odkašlíte. Ja viem, že dnešná mládež nie je zvyknutá piť tento nápoj. Nápoj, elixír našich predkov, zbojníkov, povedal by som klasik. Prepáčte, prosím, dovolte predstaviť snúbenicu Žovka Struhárikova. Aká vzácna príležitosť vidieť devu s kutáčom v ruke. A v dnešných časoch. Dobrý deň. Vedel som, že ste na blízku skôr, ako ste sa zjavili, pretože kozub a žena, to sú dve spojené nádoby, ako dve čaše dotykov, ako hovorí básnik. Viete, ale to je môj názor, ak dovolíte. Ja som v najskrytejšej podstate svojho ja psychológ ohňa. Povedal by som pyrológ. Pyrolog, pyrotechnik, pyrica, pyren. No to nejako súvisí s ohňou, nie? Vynikajúce, má to spoločný koreň. Áno, správne, správne. A pyroška? No nie cestovina, ale meno pyroška. No. Prekladá sa ako rúženka, nemala by sa prekladať ako ohnivienka? No znamenite. No priateľ, ešte som nestretol takú ostroumnú snúbenicu. A žiť po takom krásnom boku, s takým rozvinutým intelektom. No priateľ, úprimne s vami súhlasím. Tak, o chvíľu sú tu. Bezpečnosť? Áno, aj s páchateľom. Dúfam, môj popis sa presne hodil aj z toho gejzu vodičku. Vodička? Áno, je to on. Vy ho, prosím, poznáte? Nie, ale to meno, vážený, to meno, to je predsa úplne jasný prípad. To je hasičský syndrom a povedal som schválne hasičský, nie požiarnícky, pretože ako dobre vieme, to je obrovský rozdiel. Ale prepáčte, nebudem vás zaťažovať svojimi psychoanalytickými rozbormi. Obávam sa o správnosť výsledkov, ktoré nám poskytuje psychoanalýza. Pardon. Som chudák, súkromný psychológ. Inak geometer. Vy ste, prosím? Makovický. Makovický. Áno, mojim odborom je umenoveda. Umenoveda, chápem, umenoveda. To je Tristan Shandy. Shandy, ústredný hrdina rovnomenného románu Laurensa Sterna. Bravo, pán kolega. Ďakujem vám veľmi pekne. Pán kolega chce proti mne použiť ako argument jeho názor o tom, že meno, ktoré dajú dieťaťu pri narodení, určuje jeho povahové črty, charakter a životný osud. A presne tak. Ale to je veľmi mylné a povrchné, pán kolega. Meno to nie je symbol. Meno je znak, irelevantný svojmu významu. Áno, ale pán kolega, v koľkých ľudových pesničkách sa napríklad spieva o vode, vodičke? Teč, vodička, pomaličky, teč, vodička. A prvý vylúčený, aby to človeka meno vodička nepoznamenalo na celý život. Potom neochvene dochádza k posilneniu kontrastných postojov. A čo je, prosím, polárnou kvalitou, protilahlým živom náprotivkom vody? Čo, vážený, čo? No predsa oheň. Už bude 8. Ja sa musím spojiť s môjim šéfom. Bezpečnosť môže vyšetrovať aj bez nás, teda bezo mňa. Ty by si tu aj mohol zostať. Nechápem, kam chceš ísť. Kam asi? To prosím, neprichádza do úvahy. Bezpečnosť musí skonfrontovať páchateľa. To je otázka niekoľkých minút. No, silne pochybujem. A vôbec nie som si istá, že páchateľ vyzerá tak, ako ste ho popísali. Aha. No to je škoda. V najbližších minútach sa presvedčíte. Totiž, viete, ja som svojim založením štrukturalist. No, i by som sa veľmi nechválil. No, prosím, možnosti každej metódy sú obmedzené, ale ja, pokiaľ ide o samotný prístup, dávam vždy prednosť štrukturalistickému pred psychoanalytickým. Predvediem názorne. Prosím, sadnite si. Povedal som, že páchateľ vošiel dnu oblokom, čo je, prosím, zrejme na prvý pohľad, ak miestnosť bereme ako štruktúru. Vošiel dnu, urobil za dva kroky a začal robiť
neporiadok, povedali by sme reštrukturalizovať. Ale konštatujte, vážený priateľ, a nevysvetľujte, prosím, ale vychádzajme z ohňa. Áno, z ohňa kozubu, ktorý vyžaroval na dvoch opustených ľudí teplo a potom sa prejavil vo svojej zápornej podobe, pretože, čo hovorí a vepon celé, teplo ako princíp života, áno, začína a pokračuje síce v hre živočíšnej organizácie, ale potom, keď postúpi na stúpeň ohňa, spôsobí spustošenie veľké. Budem pokračovať ďalej ja. Povedal som, že páchateľ je asi 170 cm. Vysoký, výšku som prosím odhadol podľa seba. Ľavák. Smer, ktorým viedol ťah, ako aj očividne silnejšia ľavá ruka, sú zrejme. Naozaj nič také nevidím. Milá slečna, vy by ste pravdepodobne nerozoznali ani ťah šteca Rembrandta od Franca Halsa, čo je veľmi ľahké, pretože ide o dve veľmi výrazné umelecké osobnosti. Ale povedali ste, že to bol hlupák. To som prosím nepovedal. To som nepovedal. Že výška jeho inteligencie je veľmi nízka, to som povedal. To som tu vyčítal z týchto znakov. Takto zdobili a značili steny svojich jaskýň naši predkovia v paleolite. Hovoríme tomu makarónové značenie. Protestujem, povedali ste, že bol nízkej inteligencie. Áno, viem, kam mierite. Naši predkovia v paleolite neboli hlúpi, to rozhodne nie, poznali oheň. Ano. Presne tak, správne? Áno, presne tak. Ale to nejako nemení na skutočnosti, že naše individuum nemalo vyvinutú fantáziu. Keby bol, povedzme, aspoň rozvinul symetriu, vniesol určitý rozvoj, aspoň akýsi náznak ornamentu, tak by som hodnotil jeho QE úplne inakšie. Pán kolega, z hľadiska umenovedca s vami súhlasím, ale ako psycholog ohňa, virolog, zásadne protestujem. Večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Schindler som. Vediem vám fešáka. Len nedávno bol prepustený z väzenia a je podozrenie, že... No len poď. Poskávam. Vodička, vy tu pred svedkami prehlasujete, že ste sa dnes v tejto miestnosti nezdržovali? Počujte, Ambrosko, keď vám hovorím, že som tu nebol, tak som tu nebol. To je tuto... Teraz nie som pre teba žiadny, Ambrosko. Upozorňujem ťa naposledy. Som tu služobný. Ako pomocný orgán. No. Mladý muž, poďte sem. To akože ja? Áno, poďte sem. Poďme. To akože ja? Poďte sem. Čo? Tak. Koľko máte výšku? No, 171. 171. A viete písať? A čo si vy o mne myslíte, že som čo? Čo? No však povedať si môžete, napíšem vám tu taký román. Jedna báseň. Áno. Tak píšte. Nech sa páči. Môžete si vybrať. Toto si vezmem. Červené. Tak píšte. Aj estetika je veda. Veda. Veru. Nie, mladý muž, estetika sa píše s mekým i. Okej, prepíšeme estetika. Ako som povedal, 171 cm. Vy si chodí, píše ľavou rukou. Ukážte mi nožičku. Na čo? Aha. No, pozrite sa, mladý muž. Pod oblokom taký istý otlačok topánky, ako je vaša. Mladý muž. No neplačte mi tu, bol som tu. A čo keď? Vodička, to je zlé. Môžeš povedať, čo si tu hľadal? Čo by som mal? Môžem ísť nádov okolo, ne? Môžem. Môžem si chcieť zapaliť? No môžem, ne? A môžem náhodou nemať círky, ne? Môžem. A môžem si ich chcieť požičať, ne? Môžem. Vodička, netáraj. Nie, hovorí pravdu. Áno, potreboval ohňa. Potrebovali si ohňa? Samo. Nakoniec, keď chcete, môžem ich dať aj spátky. Nakoniec. Debilné balení. OK? Ani nie. Poďte sem ku mne bližšie. Poďte. Pozrite sa na túto stenu, ako je kompozične nevyvážená. Tu obrazy symetricky rozmiestené a tu hra prázdna plocha, prázdna stena a klinček prázdny.
Očúvajte, nie ste vy náhodou zo Scotland Yardu, čo? Ty hodiny sem nezebral, iba sem si ich schoval. No ale môžem prinesť, keď chcete, naspátky, no? No tak prineste. No, uno momento, signore, som tu aj s hodinkama. Ďakujem. No prosím, tu je jeden kus hodinek, ani to není boh ví, čo? Tak sa páči. Pekne zamestíme. Áno. No, hotovka, môžem už ísť. Nič už nechýba? Samozrejme. Naozaj? Tak ja vám poviem, čo tu ešte chýba. Nech sa páči. Mon cheri, nevravila som? Chillingle v čokoláde. No, ostatné som okoštúval, bola plná. No, kúpim novú nakoniec, čo? OK? No, neviem, čo si ešte na mňa chcete vymysleť. Ak už nič nemáte, tak... Ale áno, nech už odíde, čo? Ostatné sa vyjasní s majiteľom chaty. Musím ho bezpodmienečne nájsť. Počkajte, počkajte, svečna. A viete, kde ho máte hľadať? Alebo ešte nie? No, nie. Áno, tak ja vám to, čo nevidieť, poviem. Vychádzam z toho, že tak ako v úlomku keramickej črepiny z krépy je obsiahnutá celá informácia o doterajšom vývine ľudstva, o jeho spôsobe života, o estetickom cítení a tak ďalej, tak aj tu v tomto priestore je obsiahnutá informácia o tom, kde sa zdržuje inžinier Ursini. Skrátka, inžinier Ursini svojim odchodom poznamenal tento priestor. Ja si to dovolím dešifrovať. A mladý muž, prosím vás, dajte do poriadku túto miestnosť, dajte ju do pôvodného stavu. Samozrejme. Upratovať vodička a pohyb. Ale Ambrózko, no ja nevím, kde čo patrí. Vodička, mlčať! No prosím, prosím. Dobre, Ambrózko. No poďme, poďme, vodička, poďme. Stík, Úrkov, stík, stík. Ide sa robiť veľké upratovanie. Slušnosť pre všetky mladí mu. Slušnosť pre všetky mladí mu. Slušnosť. Vodička, pohyb. Toto kreslo bolo. Dobre, pamätám. Takto. Toto bolo. Asi takto. Áno, toto bolo tu. Nechajte to, ja som tu odpovedal. Vodička, prosím, áno. Prosím, no. Toto bolo, no, takto asi. Áno. Tak prosím, teraz si pekne posadajte vy sem. Vy sem, prosím. Áno, vy áno, správne tam. Prosím vás pekne, keby ste... Áno, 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 rá, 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 rá. Áno. A pozerajte pekne, nech sa páči. Tak. Pozerajte pekne pred seba. Vy si sadnete tam, áno? Ďakujem. Áno, tak to by to bolo lepšie. Ale chýba tomu primeraná atmosféra. Vodička, prosím vás, zahrajte niečo na gitare, áno? Ale chalami, áno, však ja neviem hrať, no čo... Vodička, na... mlčať a hrať. Dobre, dobre, keď ste to vy, Ambrós. No poďme, poďme. Vodička, poprosil by som niečo také smutné, také lirické, také nostalgické. Zišli sa starí priatelia. Mladosť už pominula, ale penzia je ešte ďaleko. Poďte tam, cémol. Áno, tak cémol. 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 Tež vodička potichučky, tež vodička tačer. Povedla mi, že ma ľúbi. Teraz gémol, teraz gémol. Nedoleža na mesúdi. Bravo, bravo, bravo. Končiť, končiť, vodička, končiť. Ticho. Aperitív. U vás aperitív. Áno, áno, chodím. Áno. Aperitív, áno. Čierna káva. A tam kofola. No, no prosím, prosím, všetko je jasné. Už viem, kde sa zdržuje inžinier Ursini. Vytvoriť primeranú atmosféru, to je najdôležitejšie. Veci sa vám objavia v pravom svetle. No prosím, pre krátkosť času, iba stručne. Tak, dva záchytné body. Tu čierna káva, tam kofola. Tam kofola, pretože aj keby niekto z jubilantov trpel na ledvinovej kamienky, alebo bol abstinent, istotne by aspoň symbolicky, pravda, zdvihol pohár. Ja, správne, správne, ale upozorňoval som. Áno, ale dvaja nedostali alkoholický nápoj. No, prosím, no, prosím, toto bol, toto decka, bol. Decka, ne? Šofér. No, tak, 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 ale presnejšie, alebo správnejšie po slovensky, vodič a dieťa. Pretože jubilanti boli dospelí ľudia, tak nedali piť
dieťaťu čiernu kávu, samozrejme. Rozhovory dospelých dieťa nezaujímali, boli cudzie malej detskej duši. No a tu prosím, ako som videl, nech sa páči, toto je detský rukopis. Dovolíte. To vidno podľa písma, detský rukopis, nech sa páči. A, jasné. Detský rukopis. Dieťa sa prosím nudilo, čo si si čarbal, značil. A čo najskôr prosím, no to, o čom sa rozprávali, čo dieťa najviac zaujímalo. A to bola cesta kam, prosím? Kam? Vy ste, prosím, taký intuitívny typ. Prinesiem vám mapu. A budete taká dobrá. A ukážete nám smer cesty. No, tu sa preskočte, slečinka. No, ticho! Tak ja vám, pozrite, pomôžem. Dieťa je tvor hravý. Niektorí vedci hovorili o ľudickom princípe v jeho spoznávaní a konaní. No, prosím, teda dieťa. No. Predpokladám, že ide o názvy obcí. No, správne, to ide. No. Modrá skala, červený kameň. Dobre. No. Zriedkavá. O takej obci som v živote nepočula. Iba, že by to bola Zázrivaná, tá je oveľa severnejšie. No. Horňany. Nechápem. Tak ako vidím, opúšťa vás intuícia. O čom sme, prosím, hovorili? Hovorili sme o tom, že zápis urobilo dieťa, ktoré sa hralo z nudy. No, a ako, prosím? Neviem. Totiž hrať sa možno všelijako. Ale existuje taká hra primeraná detskému veku, zakladá sa na inverzii slov. Dieťa si vymýšľa opačné významy, opačné názvy. Aha. Skúste ich správne prečítať, prosím. Tak. Modrá skala. No? Myslíte, červený kameň, nie? Výborne. Ja viem, zriedkavá by potom mohla byť. Častá. Častá, áno. Horňany, Dolňany a... Tak. Horné Gaštany. Dolné Orešany. Áno, je to presne tam. A v záhrade vo vinárni je prekrásny kozub. Stával ho fascine. Zámo, že sú tam. Hodička! Čo, podávam informáciu, ne? Chudáci, trápia sa tu. Samo, že sú tam, však to vím, ne? Vendelin Šefranka od nás ČSAD mi to povedal, že ich tam hodí. Rozumíte? Povedal, že príde neskôršie na mariáž. No. A Gejza vodička vybral sa práve sem, požičať si zápalky. Ale tak to si... Vodička, to je zlé, odchod. No prosím, poďme. Teď vodička. Dobrú noc vám. Potichu. Pozdávam. Vodička. Prajem vám príjemný večer a ešte krajšiu noc. Váš Huda, súkromný psycholog, inak pirolog. Dúfam, že som vám pomohol. Dobrú noc. Ďakujeme a dobrú noc. Dobrú noc. Dovidenia. Hráčte. Nie. No prosím, dobrú noc. Dobrú noc. Tak. Nejdu. Rozbolela ma hlava. Ty do tých Orešian pôjdeš ty, alebo mám ísť ja? Sadni si. Čo je, prosím ťa? Sadni. Pozri sa. Intuícia je, alebo nie je. O tom sa nedá špekulovať. Takže, tie višne v čokoláde nechávam stranou. Ale aby jedna sekretárka nevedela, kde jej šéf má chatu, tomu ja neverím. Právom. Vedela som, kde má chatu, ale nevedela som, že sa tam majú zísť. Prečo si sa potom pretvarovala? Vieš... Bála som sa, že čo si o mne pomyslíš. Minulý týždeň sme sa vracali zo služobnej cesty. Však na silu chcela, aby sme sa tu zastavili. Ale ja som bola veľmi zdržanlivá. Fakt. Ani jedinky bombónik som si nevzala. Hoci veľmi dobre vieš, ako mám rada višne v čokoláde. Súhlasí. Čo? Všetko. Verím ti, naozaj. No tak vidíš. Veď aj vodička hovoril, že škatula bola plná... Thank you.
Si ešte tu? Kde by som mal byť? Myslela som, že ti na mne záleží, že si išiel do tých Orešian. Kdeže? Bol som iba zatelefonovať mame, aby palacinky predsa len na tú večeru pripravila, vieš, ešte nie je neskoro. Takže moja ohrozená existencia ťa nezaujíma, čo? Načo ty si tu? A vôbec lezieš mi na nervy. No bež si, bež, mamičky, maznáčik, papkať palacinky. No utekaj, vychladnú. Omyl. Cesto musí trochu odstáť, aby palacinky boli krehké. Vieš čo? Nejdeš ty, idem ja. Však ty sa vrátiš. Nevrátim. Vedel som, že sa vrátiš. Odrazu všetko vieš. No a čo vieš ešte? Ja? Všeličo. Napríklad, že dnes niekto príde. Nehovor mi, že nie. Možno škvrny na slnku alebo kanály na Marse zapríčinujú dnes takú zvýšenú intuíciu. Sama vieš? A aj Makovický to zbadal, že teba dnes opúšťa. Vidíš? Mňa práve teraz pochytila taká zvýšená intuícia. Cíti mi... V celom tele vibruje mi v žilách, zviera mi srdce. Tebe šibe? Asi hej. Inak by som už dávno prišiel na to, že je nonsens, aby aerolínie prerušili spojenie s Európou o 22. hodine 30. minúte. Ďalekopisy ťukajú celú noc. Pracuje sa stále. Sviatok, piatok. Tú habaďúru si tvoja kamoška zle vymyslela. O chvíľu. Je 22. hodina 30. minúta. O chvíľu niekto príde. Povedz mi, čo mám robiť. Ale rob si, čo chceš, si mi ukradnutý. Myslím to vážne. Zmocni sa ma. Úžasne. Silná intuícia. Vidím ho jasne. Jasne ho vidím. Muža v stredných rokoch. Podobá sa trochu na tvojho šéfa. Áno, podobá. Nie trochu. Úplne. Áno, je to celý on. Ale rob si, čo chceš. Čau, Zlatko. Nudíš sa veľmi? Človeče, čo vy tu robíte? Prosím, ja nič, ja len tak, ja vlastne už idem. Len sa prosím vás, nehnevajte na Žovku, buďte tak dobrý. Za nič nemôže. Ja som na vine. A ešte sa nič nestalo. Európa sa zatvára od 22. hodine 30. minúte. Tak počkajte! Prosím, ja naozaj nemôžem zostať, pretože mama robí palacinky a cesto, keď odstojí, tak sa lepí na panvicu. Preto ja naozaj nemôžem zostať. Palacinky zle kvárom. Dovidenia. Somár. No tak začni. Neviem, čo si namýšľaš. Tak bola, kedy sme spolu chodili. Potom odišiel na vojnu. Dnes sa vrátil. Celý deň mi bol v petách. A odtiaľto sme sa nemohli pohnúť, pretože si tu mal medzičasom zlodeja. Te prosím ťa. No áno, ukradol ti hodiny, pojedol višne v čokoláde a zanechal náramný binec. Tak pokiaľ vidím, hodiny sú tam, všetko je na svojom mieste. A že si sama zjedla celú bombonieru, no to sa ti tak podobá. Ale nie, nechaj si to vysvetliť. Stačí tu niečo vysvetľovať. Je to odporné, rozumieš? Hnusné, nenachádzam slov. Ja starý hlupák, opustím priateľov, pokazím partiu, bežím za tebou, teším sa, ty zatiaľ a fuj. Chrobáčik môj zlatý, upokoj sa. No tak, tento večer patrí bana. Škoda by ho bolo pokaziť, čo? No viem, bol to pre teba šok, ale všetko ti podrobne vysvetlí. No tak, povedz už niečo. Vymyslí niečo, čo ťa poteší. Splním ti každúčké želanie. Tak vieš čo? Urob zo pár lekvárových palaciniek.